Podvečer, že ste prišli podporiť túto akciu, aby sa naozaj to zlo, ktoré sa šíri po celom svete, aby sa nerozšírilo aj k nám, aby u nás tie deti, ktoré sú umelo vytrhnuté zlo na matky, aby neboli používané ani na výskumné účely, ani na lekárske, ani na iné tzv. Humánne účely. Preto by som veľmi rada vám predstavila stanovisko Kresťansko-demokratického hnutia k tomuto dianiu, ktoré okolo nás je. Život je najväčší dar a našou základnou povinnosťou je ho chrániť. Kresťanskí demokrati už 25 rokov v slobodných pomeroch na Slovensku usilujú o jeho ochranu od počatia až po prírodzenú smrť, teda nie umelo prerušenú. Preto sa pripájame k aktivite Fóra pre verejné otázky a k ďalším organizáciám po celom svete s cieľom, aby sa zastavil obchod s orgánmi nenarodených detí. Sme proti abortom, proti umelým potratom z akýchkoľvek dôvodov. Považujeme za neľudské, aby sa nenarodené deti používali na lekárske alebo iné tzv. Humánne účely. Nesúhlasíme s obchodovaním tých orgánmi, aby boli využité napríklad na výskumy. Nie je isté, čo sa robí na Slovensku s potratenými plodmi. Preto budeme konať aj v tejto otázke tak, aby bola legislatívne a inštitucionálne táto možná nekalá činnosť potieraná účinným spôsobom. Kresťanskí demokrati sa usilujú a budú aj naďalej usilovať o ochranu tehotných žien, aby namiesto uvažovaného potratu dieťaťa ho radšej donosili, porodili a dali k dispozícii na adopciu. Je dôležitý fakt, že v porovnaní s rokom 2013 sa počet umelo prerušených tehotenstiev v roku 2014 zmenšil o 500, ale aj tak je číslo umelých potratov vysoké. A to je 7501 umelo prerušených tehotenstiev. KDH sa s odhodlaním angažuje za ochranu ľudského života, detí a rodiny. V minulom roku sme napriek rozsiahlym útokom médií, a to si všetci mnohí pamätáte, presadili novelizáciu Ústavy Slovenskej republiky, ktorou bola od 1. septembra 2014 do nášho ústavného poriadku doplnená definícia ochrana a podpora manželstva ako jedinečného zväzku medzi mužom a ženou. To je základ. Chceme v ďalšom období na tomto základe prinášať prorodinné opatrenia pre rozvoj našej spoločnosti. 20. septembra opäť podporíme aktívnou účasťou Národný pochod za život v Bratislave, aby sme poukázali na hodnotu a dôležitosť ochrany tohto najvzácnejšieho, čo máme, a to je náš ľudský život. Nepovažujeme to za súkromnú záležitosť, ale za základ spoločného dobra. Politika na všetkých úrovniach má byť službou spoločnému dobru. Jan Fiker, predseda KDH, Natáša Žembová, expert pre deti, mládež a rodinu. Ďakujem pekne.